Nazdar ľudia, ja som tam 13 a ja už toho mám reálne, že dosť bol, kámo. Už sa to tretíkrát stalo, ja už na to nemám ani nervy, mne už sa nič nechce robiť, vonku je skoro 40 stupňov, ale nie, spravím to, bo ak to ja nespravím, tak to nikto nespraví. A o čom sa tu bavím? Môj Discord server bol včera zase už tretíkrát hacknutý. A od koho? Od tých istých ľudí, čo ma hackli minule. A čo ja teraz spravím, keď ma už tí istí ľudia hackli znova? Kto videl moju storku na TikToku, tak som tam povedal, že líknem ich. Tu ich máte, to sú tí ľudia, ktorí to spravili. Skáď ja viem, lebo sú v jednom serveri, v ktorom si medzi sebou píšu a píšu tam dosť hlúposti. O mne aj o iných, ale hlavne o mne, lebo si rád zo mňa robia srandu. To je prvá vec. Druhá vec, dostali sa tam hlavne cez jednu osobu, ktorá bola v mojom serveri, čo bol jeden riadny krtko. Myslel som si, že mu môžem veriť, ale teraz viem, že mu nemôžem veriť. A kto to bol? Správne, bol to môj vlastný admin. Prečo to spravil? Neviem, ale on to robil od začiatku, odkedy sa mi opýtal, že by mi chcel zlepšiť môj Discord server. Hovoril mi, že on nič také nebude robiť, že on o tom nevie, ale on bol pri tom celý čas. Celý čas. A v jakom serveri si oni všetci toto medzi sebou robili? Tu vám hneď poviem, v jakom serveri si to robili. A to bolo vo serveri Hniezdo, ktorý vlastní youtuber Outra Eagle. Takže hej, u nich sa toto dialo, aj keď som sa jemu ozval, že hej, toto mi spravili, on mi povie, že ja o tom nič neviem. A keď som mu sa na to tretíkrát opýtal, on, že kde máš dôkaz? No, že si sa svoju komunitu šťastil, lebo je to tretíkrát, čo mi hackli Discord. Dôkaz? A potom ešte aj mi deň predtým on vydal takúto storku. Adam Macko Schlimmer als Führer nicht supernatürlich Macko. Macko Schlimmer als Hitler sprechen Zeit 13. 21, 16. Deutschland, Berlin, MTV. To myslíš vážne, hej? Reálne ja už nemôžem. Ja už nikoho z nich tam nebudem púšťať. Budem to mať cez takého iného toto všetko spravené. Tie dôkazy mám od blízkych kontaktov, tajných. A posledné, čo už vám chcem povedať, je k Ferovi. Daj si dokopy svoju komunitu a daj mojej komunite a hlavne mne pokoj. S týmto ja dneska končím. Čau.